Neverím. Serus! Erik. Čau, nemal som mikrofón zapnutý. Koko, čakáme, nemám s kým čo hrať, chápeš? Sám som hral. Ja som hral sám CS-ku, kamaráde, a ti hovorím, že prvýkrát trešákov normálne som nepočuli hlasy, ani raz nič nepovedali do mikrofónu, tak sme prejebali jak žebráci, 16-14. A druhá hra proste prehrali sme 16-1. Lebo moji sú slabí kokoti, proste, bohužiaľ. Zem quality. Kurie oka. Mal si niekedy kurie oko? Eržo, či nemal? Nemal. Škoda. Ty hej? Nemal však, ale... Škoda, že si nemal do piče. To musí byť Ani som jeba. nemal to zrno, ani to zrno v oku som nemal, či jak sa to volá. To To nie je žitné oko, či jak sa to volá. No, také to vieš, čo to Jak sa to volá, či žitné oko? Že máte zápal v oku. Taká hrudka sa ti tam spraví taký zápal. Máš napuchnuté to oko. Jačmeň, kokot. Hej, to je ono, jačmeň v oku. Žitné oko, ty kokot. No poď do hry do piče. Ty si to mal dvakrát len tento rok do piče. To kde bývaš v piči, mrzňa, povedz, keď to dostaneš, ty kokot. Čo ti jebe? Však to máš menšiu šancu dostať od cigánky herpes, jak hento, ty kokot. Kde sú len tí piráti? Jaký? Čo? Akí piráti? Však kde je Svizo a všetci? Neviem, Svizo hrá si easy. Žolo neviem, čo hrá. Čo hrá? Bezdomovcov to. Čas, kedy to bude? Však o 4 ráno by to malo byť. Daj mi invite. Jebe, ty koko, ty máš jakú ofinu lesku? Si zajebal, si dobehol to, čo si zmeškal v živote, čo? Ty zas, ty si tu radšej ostrihaný, lebo vieš, že je to po piči, že? Len v živote vypadá ako kokot, tak máš vlasy radšej najebané na hlave. Res, ty kokotko. Daj to, hento, daj radšej ready. No ja už som dal, čakáme na teba. Počúvaj, najväčší shit zbraň som zistil, že je Scar, ty kokot. Tak jeblo to full auti, ty kokot. No mne sa s ním už ani nehral, ja radšej hrám 140 som na sklone. Dobre, kam ideme? Sleduj to, mapu. No však ty mi povedz, ty si vedúci teda vždy. Ja som vedúcko. Tak dopadni sem, čo som označil, hej? Vedúcko. No. Alebo vieš čo, môžeme letieť až za tú skalu, môžeme až do Georgopolu letieť, či? Alebo nie? No ja som... No vyskoč sem, to čo som označil, poj. Padám tam už, ja som vyskočil ešte, ak si začal. Keď začal strum dneska neskoro chlani, dneska je day off, ja som tu ubral na skok. Že dáme pár hier, tak hneď som prejebal 2 CSK. Kokot sme zmokli na bajku, jak kokot dneska. Ide sem niekto s nami, nevieš? Neviem ty kokot, či sa má halúz alebo padal niekde pod nami. Hej, ale my padajú asi oproti do budov. My padáme pri hlavnú cestu, dobre? Hlavnú cestu, že tam je 5 barákov. Padá tu kto si, hej, vidíš ho? Nevidím. Ale padá k tým červeným. On padá pre auto, kľud. Jeden tu je v strome, takže dopadni ber zbraň a pozem rýchlo. To čo bolo? Padol som na zem, mám pol HP. Čo ťa jak jeblo? Chodí rozstrelať, nemáš? Nemám nič, ty kokot ešte. Už ty, či čo? Trafil som ho isto. Ako jebeš, to čo mi ubralo pol HP, ty kokot? 30 eurová hra vyjebaná. Kokot to skákanie tu kedy dajú? Nechcem musíš jak Mario skákať, ti pojebaný. Ty si vlastne ešte ujebal aj ruksak, hej? Tu máš 2 jednotkové, keď ich spojíš, tak budeš mať dvojkový. Hej? To zošieš. No. Kabelku? Možno to bude Ladvinka kabelka, vieš? Vieš, ale že máme brokovnicu, Eržo. Ladvinku a sandále, ty kokot si daj. Kokot tu je lutu jak kokot ináč. Ľudol si to celé už? Bozaj hore na poschodí všade? Hen tam baráku som bol na poschodí, teraz zabehol len tie spodné. Je tu brokovnica, ak chceš. Zoberiem si ju, či ju chceš. Ber si. Mapa je akože v piči, no.
Mapa akože v kokote. No poď, musíme utekať. Nie je tam nejaké SMGčka alebo niečo kurva, že by som si zobral? To nič, len tá brokovnica. Tak to je akože halus. Nevadí, tak môžeme vieš čo spraviť? Uzinátuje. No chcem. Dám ti aj 9 mm, nemám vlastne žiadne 9 mm, zober si všetko. Máš aj quick draw, čo som našiel. Dobre, poďme do piče. Musíme ísť niekam, že poďme asi smerom do tejto gatka. 9 mm tu máš ďalšie a red dot. Ideme popozerať, či sú tu nejaké, no tam smerom utekaj. Musíme nájsť si porádne. Hlavne musíme nájsť, vieš čo, a auto, alebo motorku. Čak sme kúsok od zóny, ti je BC v kľude. Myš, že by Grznár zajebal Conora? Ty kokos, asi na severný, tá zóna možno. Poďme smerom už teraz do safe zóny, kamoško, ináč. Jebme na to. Idem, ty kokos. Pretože tu hore sú nejaké baráky, môžeme ísť to pozrieť. Strieľa niekto po mne. Schovaj sa. Kokos, dvaja sú za mňou. Dobre, schovaj sa, ti pomôžem hneď. Dvaja. Dobre, schovaj sa, buď na to budovou alebo niečo. Ja ti Ani raz pomôžem ma hneď. netrafili, tí škulaví kokoti ináč. Dobre, ostan tu ležať, alebo niečo. Schovaj sa. Ide, zľava ide. Aj správa jeden pikuje. Ja držím hlavú stranu, držávu. Knockoutknutý. Jeden je napravo ešte. Napravo? Naľavo nie. Hej, chytil 4 rany, no naľavo, sorry. 4 rany chytil z M4. Ja idem takto na ňo, chod zozadu. On je vnútri. Je vnútri. Dobre, dám brokovnicu, idem donútra. Vidím Dobre, ho. budeš ma kryť? Nie, ja ho vidím, počkaj, prebijem, neboj sa, dáme ho. Povedz mi, kedy mám nabehnúť donútra. Neboj sa, vydrž. Je mŕtvy. To čo chcel ako? Tu máš panvicu. Mám panvicu už. Ináč počúvaj, to SKS-ko popíči s Redotom, keď to tieče ti jebe. Ja som myslel, že to sa používa iba ako snajpera, ale včera som kúkal toho Shroud, či jak sa volá, čo hráva aj CS-ko. Alebo on je proste prohráč CS-ku. A normálne on miesto M-ky bral SKS-ko, si predstavnom aj s Redotom. A čo ti jebe, vieš aké dával na piču im? Mám dvojkový. Mám si dať dvojkový radšej na M16? Neviem no, ako chceš. To proste na 3 gulky zabíja, vieš? Kokot, ale chlapci, ja som mal šťastie, že ma netrafili ani raz. Povedz mi, akí sú škulaví kokoti, keď ja bežal som ku Hej no, netrafili ani do panvice do ničoho? Nič proste, ale ja som... Počkaj, poďme trošku doprava, nech sa môžeme kryť za nejaký strom alebo niečo, lebo pred nami barák, môžu tam vidieť, že bráci. Ja som Eliška vyhodí, vykoktej mi prújem brčkem. Pekne. Neviem, čo mám k tomu povedať, kamoško. No, môžu ísť Gergopolus tu do zľava. Pôjdu asi popri onej zóne. Takže môžeme ísť sem, počúvaj, môžeme ísť sem dole, čo sú tieto baráky a môžeme ich uložať. A vlastne nemusíme ísť ani do barákov, ale môžeme uložiť nad tými barákmi niekde, nejakú pozičku. Ticho? Ticho? Auto. Lietadlo. Nie. To je auto či lietadlo? Auto. Poď sem, kam idú? Tu sú vedľa, počkej, vydrž, zónica. Už idú. Kde sú? Sú pred nami? Išli preč, otočili sa, išli preč. Išli do piče, nevadí, dobre. To boli tí na začiatku, čo zobrali to auto, vieš? Asi to išli lootnúť, počkaj, oni to asi išli lootnúť tam, kde sme boli my teraz. Takže oni pôjdu sem. Poď sem na blízku za strom, Počkaj. Nič tam nestoja náhodou. Stoja tam alebo nestoja? Počkaj, pozriem, mám dvojkový. Kde boli, na ktorom? Tuto na ceste, ak týmto barákom by mali ísť. Nevidím tam nič. Svizo, čau. Tak poď. Alebo počkáme na zónu, môžeme počkať na zónu, ako chceš. Kde sa budeme lepšie kryť? Tady to kameň asi. Takto. Poď za ten kameň a ja poviem niekde tuto nižšie. Ticho, ticho. Kokot. Mám strieľať či nie? Dostal, 2 hity dostal? 2 hity dostal, alebo 3 odo mňa, jebe ti. Nevyjebali sa náhodou?
Niekde, alebo hej? Nie, to je krík. Museli prejsť cez ten most. My sme prešli cez ten most, kurvenci? Nezastavili tu pod kopcom? Ja neviem proste, mne zmizli do hľadu, tak asi išli pod kopec. Dávaj bacha sprava, aby nás... No aj zľava, aj zľava. Poďme chytiť zónu. Pred nimi. Kokot, minule sme tu išli zase ten ontaďalto. A tuto neviem, či aj za týmto kameňom, alebo kde si čupel kokot a rozjebal nás na lodi, chápeš to? Nie, ja som včera bol 3-krát druhý a nevieš si predstaviť, jak som ako zomieral. Nevieš si predstaviť, Erik. Jeb na to. Auto? Z ľavej strany? Nikto po ňom nestrelá, ale... Možno zastáva, vydrž. Kokot, on je Zastavili. Ostan ležať. Nech ťa nevidia, dobre? Na 100% budú píkovať, na 100%. No mňa môže teraz zabiť niekto z domu, ak sú baraku, tak sú mŕtvi. Idú od nás, Dobre, idú. ticho. Mám ho na muške, mám začať? Nie, vydrž, musia byť bližšie. Jebne ma, jak ma zbada prvý, tak som v piči. Nezbadá, to ako vôbec. Ešte. Na tom kopci hneď Ja pred vidím nami. ja ho vidím pre sebou, ja ho mám pred sebou. Oni tam skôr píkujú, kúkajú sa. Dívaj sa, teraz zistia, že sú kúsok od safe zóny, takže oni si tam možno lahnú alebo niečo. A ich skúsim prešiftovať zo sprú, alebo ich tam možno hodím hečko. Nie. Keď to na chvíľku píkne a zastaví sa, že bude kúkať iný smer, tak ho jebnem, dobre? Stále to píkuje, vydrž ešte, máme čas. Podľa mňa nás vidí. Nevidí ani kokot. No, presne som ti hovoril, ty kokot. To fakt ťa len tak videl? Presne som ti hovoril, ty kokot, že musím po ňom začať strieľať prvý, lebo ma odjebe. Aj sa to stalo do piče, toľko som čakal, až zajebal. To je kokot Piče. skurvený. Na budúce mohol som ho hneď najebať dve na hlavu. Do piče, som nevedel, že ťa vidí, ty kokot, alebo ja som za stromom, vieš, skurvený. Najeb mu tamto hečko kokotovi. Mám tu dva kamoško, Mal vieš. som sa lepšie schovať, alebo som mal strieľať, ty kokos. Ja som ani nevedel, že si za stromom alebo Tu niečo. za tým strom, však pri tom strome som bol vedľa. A ja som mieril na ňo. Že si schovaný za stromom normálne, vieš. Alebo nech to púšne ten koko, nech ho ide lutnúť, nie? Nech sa ide lutnúť ten idiot. Však videl, že ma knokol, takže nepôjde tam, bude vedieť, že tam je ešte niekto. Podľa mňa je to bait. Podľa mňa to ma baitol. Či nie? Čo si mal také dobre? Čo by som potreboval od teba? SKS-ku mám len a 40 nábojov do M4. To ty si bol tu za listom? No však Tak ja som tebe sa potom- jebe. Ale však ja som bol dole za stromom a odtiaľ som Čo nevidel ti na ňo. jebe? Tak to už ako chápem, čo ťa zajebali, že si normálne schovaný, ty kokos, si bol normálne na kopci Ale si ja som ležal. bol schovaný však, ale ja som ho zbadal a lahol som si, aby som mohol strieľať, od to bolo šikmo dole, tam som ho Čo nevidel. ti za jebe? tebou. Videli ste tú pozičku Jebe toho ti. blázna? Ja ťa zajebem. Škoda do piče, no. Ja si ako dobre krytý, alebo niečo aspoň, vieš? Však ale kapeš to, keby som bol hen tam nižšie, tak nevidím poza ten kopec nič vôbec. Však nie nižšie, však tam bol strom hneď vedľa. Hej, však ale ja som bol o 3 metre, by som bol nižšie. Počúvaj, hore, jak to bude hore končiť na títo lietadlá, že to... Tak to ti jebe. Tak to je otraz. Kokot, my sme beža končili raz zónu. My sme, Že počúvaj, my sme išli boli na úplne vedľa zóny. No, Teraz počúvaj, sme boli my sme úplne po beža piči. končili jednu zónu. Tu, čo je taká tá väža rádiová hore. No viem, A tam tam sme sme aj my končili. No, a museli sme bežať do kopca, ty kokot, a oni boli zakempení už od začiatku skoro hore, ale nás strieľali do hlav. A z jednej strany si sa tam aj nevedel preskákať proste, ak sa tá zóna zmenšila, ty kokos, tak nás úplne rozjebali. Ide ti správa ti ide. Ja viem. Ďalšieho máš tam takisto. Hlavu a ide. Zabral si odo mňa lekárničky? Mám ich dosť. Na čo strieľal sa prezrádza zbytočne, kokotko. No tak
takéto je vydával on na bankoty na hlavu, nie? Ten borec, čo si hovoril. Že si to ani nevidel. Čo? Ako ešte raz? Na takéto ďalky dával ten borec tie banšoty, nie? S tým. No, čo to úplne. Kokot, zónu máš dosť ďaleko. To je nič. Ten ho zabil alebo nezabil? A ešte žije. Koľko máš nábojov? 200. Máš v pohode. Čo ti jebe, tak ten baráčik je ako dobre. Mi povedz. Či už tam dosť není. Tak to isté tam budú lehniť. Kokot, už sú len 9 proti tebe. Vaja, ty kokot. Takýto si, čakačko, nie si zabijak. Nemôžem. Tu je viac. Nejdeš vyjebať od skrobátu? To hádam, nejdeš brať auto. Ty kokot, to neviem, či nejaká pozícia zaujímavá. Jebe taktika, dobrá. Taký čupičko. A nado mnou sú v lese na 100%, ne tam, tým smerom. Jednom sa mi to prebehnúť, ale aj v baraku je. Počuješ pohyb? Počul som. Piati sú ešte. Tu si daj asi radšej uzinu, ak chceš ísť do baráku, nie? Nechcem ísť do baráku. Chcel by som sa niekde lepšie skryť a vôbec niekde. Vôbec netuším kde. Nie, to budú obchádzať, že pôjdu na spodok alebo nie, vieš, alebo oni by si mali držať high ground, vieš, že budú hore niekde na kameňoch skôr, ako dole. Hádam sa nebudú obchádzať. Jak to bude obchádzať niekto z boku, tak proste prehrám. Jak nie, tak vyhrám, dívaj sa. Hore je pri oných.
má 0 HP. Dvaja. Jeden v baráku asi nie, alebo možno obidvaja v baráku. Nie. Jeden išiel k baráku sa healovať a druhý bol tu niekde vľavo hore. Beží ti. Dobre, kde bol ten posledný, nevieš? Nemám šancu. Nemohol byť. Vidím ho. Budeš mať lepšiu uzinu? Neviem. Ja som vôbec nebol, ja som myslel, že bol za tým kameňom, ten skurvenec. Škoda. Dvoječky. Lebo hádal granát, vieš, že Nesklamať. doľava, ja hovorím, že isto bude doľava za tým kameňom, skurvený ten idiot. Tak chat nesklamali. Nesklamal si chat, že budeš druhý. To ja som vždy druhý, ja som navždy druhý. A čo som myslel? Red Devil, veľké dík za 11 metasových sa vydám späť, yo, Cibi, 2, respočul si ešte hodským dodatkov? Ja to som počítal. Ok, dík, poviem ešte jednu.